Vážené dámy, vážení páni, milí obyvateľia mesta Galanta a hlavne milé deti, a teda som rád, že aj milí seniori, dovolte mi vás všetkých privítať na dnešnom odovzdávaní pitnej fontány. Je mi veľkým potešením privítať vás tu dnes, tu v meste Galanta, na tejto slávnostnej príležitosti, pri ktorej spoločne odovzdávame do užívania novú pitnú fontánu, ktorá bude slúžiť vám, obyvateľom tohto krásneho mesta. Ja som naozaj neuveriteľne rád, že Západoslovenská vodárenská spoločnosť sa rozhodla obdariť mesto Galanta týmto úžasným darom a som naozaj poctený, lebo dobre viete, že v dnešných časoch, kedy voda nie je samozrejmosťou, vidíte to hlavne v tých stredoslovenských oblastiach alebo východoslovenských, kde je naozaj pri tomto malom množstve zrážok nedostatok vody. Ja som naozaj rád, že obyvateľia mesta si budú môcť vychutnať pramenitú vodu v tejto lokalite, ktorá je dobrá z toho dôvodu, že je blízko detské ihrisko, máme tu domov dôchodcov Patria a vôbec táto lokalita sídliska Sever a West je veľmi využívaná aj ľuďmi, ktorí chodia napríklad solvenčiť, čo si zase nájde v podstate svoje opodstatnenie. Takže ešte raz sa chcem naozaj veľmi úprimne a srdečne poďakovať Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti a s obrovskou vďakou pre obyvateľov Galanty tento dar prijímame.